Týždenníci, kto nám chýba? Haló. Ty si týždenník? Ne. Koho máme týždenníka? Nevieme. Dodokova bola 2 týždne dozadu. Týždenník je Silvia Ďurinová. Silvia, poprosím ťa, nahlás mi chýbajúcich. Selecký. Trela. A Petrejová. Natália. Áno. Iný nikto? Nie. Sčítanie ľudu. 3, 5, 7, 9, 11, 13, 16, čo už neviem rátať. Mne vychádza, že nejako nás je málo. Kto zas tu nie je? Nemá ťa volala, že za chvíľu príde. A keď tebe volala? Nemá volať triednej? Kto ešte chýba? Ešte jedna osoba. Vlado, kde máš spolu sediacu kolegyňu? Je sexuálne vyťažená. Máte mi rozum aj na niečo iné? Máte? Dobrý deň. Tak zase tam sa zostanu škola. Martina, ty? Zodpovedný žiak, čo chodí vždy na vyučovanie? Rednečke sa nečuduje. Tak, keď mi prišla na nultu, tak ja by som nechápala. Simona, ty budeš mať už 8 zo správania. Toľko neospravedlnených hodín a stále nulta. Veď ale ty ma to robia v Slovensku. Ale prosím ťa, ja tiež chodím po ceste, ktorú prerábajú a jednoducho vždy som na čas. Treba si naplánovať cestu tak, aby ste stíhali. Simona. Už je veľa, to je moc. Nepôjdeš v normálnom termíne k maturite. Sadať. A to platí pre všetkých. Čau. Zajtrajším dňom kontrolujem ospravedlnenky. Kto mi nedoniesie komplet za celý týždeň, žiadne čakanie dávam neospravedlené. Platí? No, hej. Na poslednej hodine sme sa dohodli, že dnešný deň skúšame. Samozrejme čakajú nás maturity, takže maturitné tézy. Tak poprosím prvého žiaka. Koho tak? Roman Chudý, nech sa páči. To vážne? Smrteľne. A to musím, alebo? No nemusíš, Romanko, ak chceš 5, tak stačí povedať. No ja som sa moc toto nepozeral. Potom ani ja sa nebudem môcť pozerať, či máš ísť maturovať. No, Deti moje, neberte to na ľahkú váhu. Nevieš, Roman? Niečo by sa povedal. No niečo. My sme si dali určité témy a treba k tomu konkrétne odpovedať. Vieš, či nevieš? Na budúcu hodinu by sa dalo? Peťka, nech sa páči. Takže vytiahneme, vyvoláme. Martin Mikloš, nech sa páči. Ty si už bol vyznamenaný. No Martin, mali sme si zopakovať polievky. Nech sa páči. Ja som sa naučil, pani profesorka. Ďalší. No, my sme tak rozmýšľali, že by sme spečatili triednu knihu. Čo by ste? Spečatili. A to prečo? No, to sa robí tak. A vy máte, vy si myslíte, že... A ja nevidím dôvod, prečo by sme nemali triednu knihu zapečatiť. A prečo by sme nemali? A prečo by sme nemali? No dobre, dobre. To vy
výborný, tak potom budeme pečatiť. Deti moje študovať treba, každý z vás chce maturitu. Takže nie? No, asi nie. Dnes Roman 5, tu 5. Ani keď nás pekne poprosíme? No, prosím. Ale... Prosím. My vás strašne ľúbime. Ja vás veľmi ľúbim. A my ešte viac. No prosíme. Tak v poriadku. Výnimočne, keď vás čaká tá stužková slávnosť. Sugar, how you get so fly? Sugar, how you get so fly? Oh, sugar, how you get so fly? Sugar, sugar, how you get so fly? Oh, sugar, how you get so fly? Sweet talking lady, love how you and tight. Sugar with just the right amount of spice. I'm in the loop and everyone's desire. She's out to get you, you can't run, you can't hide. She's something mystical, they call her lights. I say, so far from typical, but take my advice. Before you play with fire, do think twice. And if you get burned, well baby, don't you be surprised. Lifted, drifting higher than the ceiling. Ooh baby, it's the ultimate feeling. You got me lifted, feeling so gifted. Sugar, how you get so fly? Keďže ste nám dovolili spečatiť triednu knihu, chcem vám poďakovať a pozvať na našu stužkovú slávnosť. Ja žasne. Ďakujem veľmi krásne. Páči sa. Ďakujem, to je krásna kytica. Ďakujem za pozvanie na stužkovú. Možno príď. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through. That I'll be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I would do, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Milí moji študenti, ja vám želám v prvom rade krásnu stužkovú slávnosť a ešte krajšie zmaturovanie na prvý termín. Veľa šťastia. Ďakujem. A vydržte to ešte s nami. Ja vydržím, hádam.
Tak na našu maturitu. Na zdravie. Na vašu.